Štvrtý hrací deň v pražskej skupine štartuje zápasom Norska s Fínskom. Úvodné vhadzovanie a tuhý bojopuk. Nóri okamžite nahadzujú do útočného pásma zásluhou Torresena. Inú takti presilovke, pretože tá krížna prihrávka na Inalu tam prišla minimálne trikrát a toto už Nóri ľahko prečítajú teraz, ale puk predsa len zapadne do siete po Kaskyho strele. A opäť tečovaný gól, veľa hráčov pred bránku. Včera to tiež Fínom vychádzalo a dneska opäť, takže jedna dali za svoj prvý gól a uvidíme, čo sa bude ďalej. Vyčal na svoje konto hat-trick. Dnes pridáva aj štvrtý gól na tomto šampionáte a tu sme mohli ešte raz vidieť. Ten veľmi šikovný tečka, Panena. Dvaja fínski hráči pred brankárov. Pre brankára veľmi ťažká situácia. Keď to ten obránca dobre nahodí a útočník šikovne tečuje, de facto je bez šance. Oliver Kaskey zaznamenal dve asistencie proti Veľkej Británii. Jeho prihrávka aj so šťastím napokon prešla do stredného pásma Helenius. Vybral si Kaskyho, ale to bol príliš prudký puk a šanca pre Norov. Reynolds by to mohol využiť a urobil to veľmi šikovne. Napokon sa však nepodarilo Strémovi Salsténovi prekonať Zateriho. Matila chcel nabíjať Kaskymu, ale bola to nepresná prihrávka. Inala. Inala sa snaží povyzvrtať Solberga, čiastočne sa mu to darí. Kaskyho strela tečovaná, ďalší gol Fínov 2-0. No tak ako sme videli jednoduchú strelu, zase typická fínska akcia, čo sme videli aj včera proti Británii. Nahodenie pred bránkou, veľa tiel pred bránkou. Úplne lepším superom možno ako Fíni, ale teda zase ich teraz schladili a uvidíme, čo na to Nóri. Veľmi podobná situácia ako pri tom prvom góle, pretože opäť puk nahadoval Kasky. Tentokrát došlo k teču od Hiriho a puk sa ešte odrazil od ramena a hokejky. Jaska pracuje pri Mantinelli, ale natláča ho Solberg. Inala. 4 strely na bránku v prvej tretine. Teraz to opäť vyskúšal do orážka Fínov. 3-0 Arttu Hiri. A opäť sme videli fínsku klasiku, ktorá im funguje. Zase nahodenie puku na bránku. Tento raz to nebola teď. Hrá svoj tretí zápas na svetovom šampionáte. Dnes je to pre neho druhý gól. A keďže sme len na začiatku druhej tretiny, tak bude zrejme poľovať po hat-tricku. Tak bola by to paráda, keby mu to vyšlo. Ale vidíme, norský obránca alebo útočník nepomohol obrane a nepokryl si. Kolsastúl zapracoval v defenzíve a je najmä dobré, že pokračuje v tomto zápase aj po tom tvrdom údere, ktorý si, povedzme si, otvorene spáchal sám, ale čo teraz spáchal Jonas Arcen, Fíni vyhrávajú 4-0. Tak škoda, no, odtiaľ chytal dobre, ale uvidíme zopakovať, čo sa stalo, či tam bol Mantinel, alebo... Chcem to pozrieť, pretože Arcen chcel rozohrať, ale nedokázal puk poslať na spoluhráča, bol tam pripravený jeden z Fínov, ktorý dobre atakoval rozohrávku a v podstate futbalovo prihral Kapanenovi pred prázdnu bránku. Tento gól ide na vrub norského brankára. Je to škoda, ale to zatiaľ podával. Zahnal do rohu Inalu posledné sekundy z vylúčenia Krogdála. Granlund. Lehtonen napriahol. Opečiatkoval za tým Antinela. Krogdál môže ísť teraz do brejku. Okamžite stres tej lavice. Gól! Tak ja som rád kvôli tým brániacim hráčom, ktorí doslova odtrpeli to oslabenie. A hlavne zlomil to fínsku nepriestrelnosť, ale ja to je práca tých hráčov, ktorí hrali v obrane, ktorí hrali obetavu a zablokovali tie strely a hlavne odtrpeli celé to oslabenie. Presne tak, či už to bol Martin Rönnild alebo Johannes Johannesen, obaja tam chytali tvrdé delovky a napokon naskočil Max Krogdál z trestnej lavice. Posledné sekundy tohto zápasu, ešte by to Fíni vyskúšať mohli. Lehtonen nahadzuje, triafa za tým Mantinel. A už to Fíni nestihnú, ale víťazia v tomto zápase nad Norskom. 4-1.